Banská Štiavnica je fenoménom, pretože v žiadnom inom meste nenájdete tak výnimočnú koncentráciu živého umenia, histórie a prírody súčasne. Popri prechádzke malebnými uličkami a skrytými zákutiami si máte možnosť vyberať z množstva divadiel, festivalov, galérií či výstav, alebo len tak jednoducho obdivovať jedinečnosť jej architektúry. My však nevnímame Štiavnicu len ako miesto na víkendovú kávičku spojenú s mini prechádzkou od trotuáru po Starý zámok. Našou ambíciou je preniknúť hlbšie a sprostredkovať vám príbehy, ktoré sú naozaj jedinečné. Štiavnická obývačka je priestor, ktorý spája inšpiratívnych ľudí a zaujímavé témy. Tou úplne prvou, ktorú sme otvorili, je práve štiavnická architektúra. Počúvate 5. diel série mapovania štiavnickej architektúry, ktorá vznikla v spolupráci s odborníkmi na záchranu historických domov v Banskej Štiavnici. S architektami Petrom Nižňanským a Pavlom Fabianom sme nahrali zaujímavý rozhovor, následne niekoľko filmov, ktoré slúžia pre lepšie porozumenie výnimočnosti architektúry tohto mesta. Pre tých z vás, ktorí renovujete alebo sa len zaujímate o architektúru, ukazujeme príklady dobrej praxe, ktoré skutočne inšpirujú. Tento diel je zaujímavý tým, že sme mali možnosť nahliadnúť do domu práve architekta Petra Nižňanského. Budeme sa rozprávať o procese, akým dom prešiel, ale aj o jeho odbornom prístupe k zachovaniu historickej hodnoty Banskej Štiavnice. Peťo, ja ťa vítam v tejto poslednej prednáške. Dobrý večer. Si Štiavničan? Nie som Štiavničan, som tu 30. rok. Ešte len. Málo, stále málo. Na Štiavničana je to stále prindíš. Je to stále málo. Pochádzam z Trenčína, zo 7. poschodia. Z tej výšky sa strašne zle zapúšťajú korene, takže ja som korene zapustil tu. Ty si sa tu ocitol v období tvojej začínajúcej architektonickej kariéry. Ako si ju zúročil, by som to nazvala, v tvojej osobnej skúsenosti, čo sa týka bývania v Štiavnici v období, kedy si tu prišiel? Sme v 90. rokoch, takmer tesne po vysokej škole sa nám podarilo dostať do Štiavnice. Už ako študenti sme si ju zamilovali a vďaka Pavkovi, ktorý nás sem pozval, sme tu začali bývať. Začiatky v mojej profesii architekta v 90. rokoch tu boli prabiedne. Mal si dostatok zákazok? Takmer žiadne, takže som sa učil rôznemu remeslu, drotárčine, staval som kachlové pece skoro až na plný úväzok. Až časom prišli zákazky, ľudia proste vtedy nemali peniaze. Nebolo pre koho robiť, oni by strašne radi robili, ale nemali na to peniaze. Až postupne prišlo to prosperujúcejšie obdobie. To bolo obdobie, kedy teda ešte sa domy asi v takej miere nerekonštruovali, ale ty si tu práve v tomto období, alebo tak krátko asi na to, po niekoľkých rokoch, neviem to úplne časovo zaradiť, kúpil dom, ktorý tu vidíme v jeho pôvodnej podobe. Ten dom sme kúpili prakticky takmer vtedy, keď sme sem prišli. A treba si uvedomiť, že to boli obdobie, keď ešte domy tu stáli takmer nič. Vlastne my sme tento dom kúpili lacnejšie, ako bola cena pozemku, úradne stanovená. A aký bol východiskový stav toho domu? No, to je veľká kategória. Tento dom bohužiaľ mal také tristné obdobie za sebou, mal vyhorenú strechu, ako vidíme na obrázku. Ešte rok predtým, než sme ho kúpili, sme len tak značenia išli v zime podoprieť strechu, lebo bolo vtedy takmer meter snehu. Hovorili sme si, tento dom padne, keď ho nepodoprieme, alebo teda tá strecha padne. A na druhý rok sa nám ho podarilo kúpiť, ani sme o tom netušili. Čiže strecha bola zhorená, držal plech takmer sám o sebe.
aj keď teda bol do určitej miery poškodený, do domu tieklo. V tom 95., keď sme ho kupovali, tak bol 24 rokov opustený. Rovnako ten dom sa nachádza vo veľmi špecifických podmienkach, respektíve pre Štiavnicu bežný. Pre Štiavnicu bežné, že časť domu je priamo na teréne, alebo teda v tomto prípade na skale postavená. Ten dom mal enormné problémy, okrem vlhkosti zo strechy, že teda tieklo dovnútra, boli spadnuté 2 menšie stropy. Cez dom pretekala voda, normálne tečúci jarček, zvedený zo zadnej studne cez kuchyňu a predsienkou takým rigolikom betónovým, ktorý bol samozrejme rozlámaný. To krásne tieklo všade, tam čvachtala voda. Celkom chápem, že bol opustený ten dom. Takže my tu máme takú postupujúcu kategóriu vlhkosť, v zmysle vlhký dom, to bol ten dom pani Kapustovej, potom namáčané steny, to bol dom Kašiarovcov. A teraz máme, že prameň za domom priamo s pretekajúcim potôčikom cez dom. Je to správne? Ten prameň bol zvedený zo studne, ale okrem toho zadná polovica domu je postavená na skale, po ktorej steká voda. Čiže vo výšky kolien zo steny vyrážali 4 pramienky a stekali do toho zberného jarčeka a popri dverách, popod okno zase jarčekom vychádzala tá voda von. Čiže myslíš z vnútornej strany potok von. Hej. Na čo sa pozeráme? Ako to vyzeralo vo vnútri? Na tej ľavej strane to sme v kuchyni a tam tá najtmavšia časť, to je to mokré, to, kde čvachtala voda. V podstate aj tá pravá fotografia je z tej istej miestnosti, akurát z ľavého kúta. To je práve to miesto, keď pritekala tá voda spoza toho okna, za ktorým je studňa, tým jarčekom krásne donútra. Čo si povie mladý začínajúci architekt, ktorý v tom danom období až tak úplne nenachádza uplatnenie v meste, akým je Banská Štiavnica, hovoríme o 90. rokoch, čo si myslí o dome, alebo ako uvažuje, keď sa ocitne v takomto interiéri? Povedali sme si, že to dáme. Ale to súvisí s vekom hlavne, alebo s tou profesiou? Nie, s tou profesiou. Tým, že sme boli vlastne obidvaja architekti, poznali sme do veľkej miery už aj tie historické domy a vedeli sme, ako by mali fungovať. A mali sme už v hlavách všelijaké riešenia, ktoré sme tu vyskúšali. A naozaj dá sa povedať vyskúšali, pretože takéto riešenia by som sa na cudzom dome z pozície projektanta, architekta netrúfol si použiť, pretože to bolo úplne neprebádané, že ako s tečúcou vodou v interiéri. Nakoniec sa podarilo, zvolilo sa riešenie, keď sa tá voda tam naďalej tečie v tej stene, akurát, že ju nevidíme, je prekrytá vodonepriepustnou vrstvou, je to umietnuté, nie je na tej stene poznať, že za ňou tečie voda, tá voda je zvedená v skale vykopaných, vymlátených zbíjačkou rigolov. K tomu technickému riešeniu sa ešte dostaneme, ale ešte zostanem predsa len pri tom vašom uvažovaní, keď ste sa ocitli v tomto interiéri. Ty si bol, dá sa povedať, v takej štvorpozícii, štvorroli majiteľa, architekta, realizátora a ešte aj investora. Ako si naložil s touto skúsenosťou? Čo z toho bolo pre teba také najsmerodatnejšie pre tvoju ďalšiu kariéru v Banskej Štiavnici? To som si uvedomil až s odstupom času, že ja som si vlastne na tom dome vyskúšal
také prístupy, ktoré by som si mohol dovoliť len na sebe, lebo keď si to zbabrem sám sebe za vlastné peniaze, tak OK, vyskúšame iné riešenie. Čiže je to takým trenažérom pre moju ďalšiu profesnú dráhu, kedy sa v podstate špecializujem na boj s vlhkosťou, so sanáciou poškodených konštrukcií vlhkosťou. A tým, že sa špecializujem na obnovu historických budov a v čím horšom stave, tým lepšie pre mňa, tak mám už niečo za sebou a viem, čo ktorý dom, ktorá konštrukcia, ktorý detail znesie. Už teraz som v tom taký celkom podkutý. Nedá sa mi neopýtať, ak sa bavíme o vidieckých domoch, stretol si sa s niečím horším ako pretekajúci potok cez interiér domu? V tých 90. rokoch tu bolo veľa spadnutých domov. To bolo smutné pozrieť. Čiže áno, to boli ďaleko horšie ruiny. To už neviem, či by som dal. Toto bolo predsa len ako tak pod strechou. Mali sme na to strašne veľa času. Treba si uvedomiť, že v tejto oblasti nebol vodovod. Čiže tá predstava, že by sa dalo bývať v tom dome, bola v nedohľadne. Všetky riešenia, ktoré sa robili sa veľmi pomaly, tak ako peniažky dovolili. Robili sa takmer všetko svojpomocne, a teda svojpomocne myslím tým s pomocou priateľov, kamarátov, architektov, šperkárov, fotografov. Šperkárov v zmysle šperkovania pôvodných detailov? Nie, v zmysle ľudí, ktorí sa venujú niečomu úplne inému, ale majú šikovné ruky a radi nejaký ten čas priložia ruku k dielu. Ako sa vyriešil problém s tečúcou vodou cez stred domu z vnútornej strany? Z tej studne, čo bol zvedený jarček, tak ten okraj studne v skale sa prehlbil nižšie a zviedol sa do kanála, ktorý sme vykopali stredom domu najkratšou cestou preč. A z bočných miestností sa vykopali v skale ďalšie drenážne rigoly, ktoré zvádzali vodu z jednej aj z druhej strany do stredu, do tej šachtičky, ktorá sa tam práve muruje a tá obruba je už súčasťou dlažby a odtiaľ je to najkratšou cestou späť. Ten dom nemal problém s vlhkosťou len zo spodu, od základov, alebo teda od steny, ktorá je za domom, ale aj z vrchu. Ako si uchopil strechu? Krov sme postavili ako úplnú kópiu. To znamená bez klinca, všetko drevené, tesárske spoje, v rovnakej tej istej pozícii položené pomúrnice, dokonca aj štauplodne, alebo teda podbitie presahu strechy sa podarilo použiť. Pôvodné dosky, tie neboli zhoreté. Aj na štíte sa podarilo použiť na jednom z tých dvoch štítov väčšinu pôvodných dosák. Mali sme dilemu, akú použiť strešnú krytinu, ale v podstate tá dilema trvala len krátko. Na takú peknú strechu sa dá použiť len pekná krytina. A proste použili sme drevený šindel. Malo to obrovskú výhodu v tom, že som si to vedel, alebo teda vedel. Teoreticky som vedel, prakticky som to nikdy nerobil predtým. A položiť sám, respektíve zase s priateľmi. Takže to zďaleka nevyšlo tak draho. Nie je to štiepaný šindel, ako by to malo byť. Je to normálne rezaný šindel, ale správnym spôsobom rezaný. Bol som si to dokonca v tej výrobe pozrieť a tak som tomu uveril. No a je tam už od toho 97. roku, no tak už skoro 30 rokov a v podstate funguje bezvadne. Ja vojdem teraz hlbšie do tvojej profesie a od tej konkrétnej skúsenosti sa opýtam na tvoje vnímanie ako odborníka na historické objekty autenticity. Čo si my ako laici máme pod týmto pojmom predstaviť v tvojom ponímaní?
Autenticita je asi niečo, čo sa nezmenilo, ostalo pôvodné bez nejakého odborného, prešpekulovaného zásahu a čo je vlastne niečím, čo sa takmer nedá nahradiť. Videli sme tu príklady, keď sa prinavracia zašla sláva objektom, ale v momente, keď ten objekt príde o tie pôvodné omietky, čo je obrovský povrch, ktorý vidíme, a sú nahradené novou, samozrejme niekedy iná cesta nie je, ale ak sa podarí mať v prevahe tie pôvodné prvky, omietky, dvere, okná, podlahy, stropy, to sú veci, ktoré sú takmer nenahraditeľné, aj keď teda teraz si budem protirečiť, lebo trebárs na tom obrázku vpravo, tá vzdialenejšia podlaha je pôvodná z toho domu, to sú až 60 cm široké dosky, schodené na centimeter, trošku rozlámané kvôli tomu. Boli vybraté, tadiaľ je vedený aj ten kanál, bola zhotovená hrubá tesárska podlaha a na ne položené tie pôvodné dosky. Tu je možno čas povedať aj tému, že takmer sa nedá prinavrátiť autenticita. Tak trošku sa ako keby dá obnovovať dom aj tak, že nové prvky, ktoré bolo nutné doplniť, v tomto prípade to boli podlahy, tá bližšia, alebo môžeme hovoriť o dvoch stropoch, sú vyskladané z iných domov použitých trámov, dosák. Tu je záber na novo postavenú piecku, šporák. Tieto kachlice tam boli v tom kúte na hromadke. Väčšina z nich je pôvodných, niektoré sú doplnené z iných kachlic. To som si staval. Vďaka tomu, že ak som hovoril, že som sa učil stavať pece, tak som si to postavil tak pekne po kachliarsky, na hlinu, sponované drôtom. A tá ľavá časť sa dá použiť ako funkčný šporák. Inými slovami, ten autentický celok pochádza z detailov a ešte dokonca je zložený a dokonca tie detaily pochádzajú ešte z menších detailov, ktoré potom vytvárajú tú autenticitu. Je to tak? Dá sa to takto zadefinovať, že je to práve o tých pôvodných, čo najpôvodnejších detailoch? Áno, ako som pravil, že keď sú zachované pôvodné prvky, detaily v tom dome, je to výborné a tie sa dajú opraviť, znovu sfunkčniť. Ak chýbajú, ja som teda uprednostnil tú cestu, ktorá je v podstate lacnejšia. Veľa z tých vecí, ktoré som tam dával, či to boli tie podlahy, alebo dokonca dvere chýbali vnútorné, mnohé. To sú dvere, ktoré som za tie roky sa mi podarilo buď vyhodené na ulici zobrať, alebo niekto iný ich zachránil, ponúkal ich v komunite, že mám takéto dvere, bola zbierka takýchto vecí, ktoré sa nejakým spôsobom či zachraňovali z ruín, normálne, že padnuté domy a tie prvky tam niektoré boli vyhodené. Tak to som zbieral elektrické zásuvky a vypínače z múrov, ktoré už nemali stropy. Toto je ten tvoj prístup k celku. Ja sa ťa spýtam ale z hľadiska tvojej konkrétnej praxe, s akými nárokmi na autentické interiéry sa ty zo strany investorov stretávaš? Málo kedy si takto postaví otázku investor, že by chcel autentický interiér. Ja som skôr v tej polohe, že ho k tomu sa snažím viesť. Niekto je tvárnejší, niekto menej.
Tá definícia ide asi v zmysle svetla, podlah, ich rovnosti, terénu, alebo čo sú tie najčastejšie kritériá, ktoré definujú? Poviem to možno tak a nechcem ich ako uraziť, ale popíšem, s čím sa najčastejšie stretávam. Ľuďom sa páči dom. Je v ňom krásne, je v ňom atmosféra. A teraz to začne, že ale tie dvere sú predsa len dosť nízke. Mohli by sme ich trošku zdvihnúť. To znamená, vymenia sa dvere. Tie okná, no veď predsa len trošku, tie dve okná za sebou, to je málo. Už to nevyhovuje dnešným tepelno-technickým normám. Mohli by sme ich dať nové a tesnejšie. Dobre, vymenia sa okná. Nehovoríme o kultúrnych pamiatkách. Hej. Omietky sú také akože trochu hrbolaté, aj sa tak špinia. Mohli by sme ich minimálne natrieť niečím, čo sa vôbec nezotiera. A podlahy? Veď oni sú v každá v inej výške. To nie, sa s tým sa nedá žiť. Potrebujeme ich vyrovnať. No a takto postupne nenápadnými krokmi vytvoríme novostavbu na mieste pôvodného historického domu. Tento dom na obrázku, ako mnohé iné, je stavaný na svahu. Nie len v tom svahu, že dole kopcom, ale aj on stúpa v tomto prípade sprava doľava. Je tam výškový rozdiel 35 cm, čomu zodpoveduje aj podlahy celkom prirodzene. Inak aj tá strecha stúpa 20 cm, nie je to tak na prvý pohľad vidno, ale je. A to znamená, že medzi tými podlahami proste sú stupienky. Najnižšia miestnosť má v tej výške podlahu, potom stúpa ďalší stupeň, až vystúpame tam celkom doľava. Je to prirodzené. Prospieva to aj tým dreveným zárubňam, keď je z jednej strany tá zárubeň, tá prahová časť nad terénom, tak zďaleka nie je tak vlhká a nie je poškodzovaná vlhkosťou. Napríklad. Medzi týmito dvoma fotkami je 30 rokov a predpokladám, že je asi zámer, že ten dom vyzerá takmer identicky, ako keď si ho kúpil. Je toto práve tvoj prístup k záchrane alebo k obnove historických objektov? Už od začiatku som ten dom vnímal ako niekoho, kto utrpel, kto bol poškodený ľudskými osudmi. Proste sa stalo, že ten dom bol prázdny a ešte k tomu vyhorel. Mojím prístupom bolo ho nenápadne mu vrátiť tú jeho pôvodnú dušu, výraz, ako keby sa mu nič nestalo. Mal som vyslovene potrebu ho nemodernizovať, aj keď samozrejme ten dom nemal kúpeľňu. Teraz ju má, je to modernizácia. Tam, kde mám kúpeľňu, bola hlinená podlaha. No tak teraz je tam dlažba. Je tam modernizácia. Ten dom nikdy nemal elektriku, keď sme ho kupovali. Čiže je to modernizácia. Nemalo vodu, okrem v podlahe. Nemal kanalizáciu. To je modernizácia v mojom ponímaní. A rovnako cítiš sa skôr ako záchranár alebo pretvárateľ z hľadiska tvojej profesie? Čo dominuje? Záchranár, dokonca až taký záchranár na tej záchrannej sanitke. Som v takej polohe, teraz myslím profesnej, ale tak v podstate to platí aj pre tento dom, takého uzdravovateľa, liečiteľa. Nemám tú ambíciu za každú cenu vtláčať pečať doby, ako sa tomu hovorí, lebo už s odstupom času viem, ako sa dnes pozeráme na veľmi presvedčivé prínosy 70. rokov, potom 80. rokov. Ako dnes vidíme, ako je to naozaj nakrátko.
veľmi rýchlo sa tzv. Moderné veci súčasné za pár desaťročí už tá ďalšia generácia nepríjme. Toto sú hodnoty. Ten dom, keď som sa tomu venoval, spolu so všetkými ostatnými v tom údolí sú zapísané v pozemkovej knihe z 1751 roku. Ako určite aj sa odvtedy vyvíjal, ale takto vyzerá minimálne od prelomu 19. a 20. storočia.